Tohto roku Martin na bielom koni neprišiel. Aby to deťom vynahradil, priniesol niečo iné. Po dlhých rokoch sa ružomberskými ulicami prešiel lampiónový sprievod. Lampióny sa v parku Štefana Hýroša zapálili vo štvrtok po obede a sprievod tak zároveň aj pokrstil novopostavený amfiteáter. Myšlienka na originálne podujatie vznikla už pred rokom a vďaka mestu Ružomberok, občianskemu združeniu Rosart a materskému centru Nevedko sa ju napokon podarilo zrealizovať. Myslíme si, že dnešné deti nepoznajú takéto lampiónové sprievody v takom podaní, ako sme ich poznali napríklad my, keď sme boli menší. A inšpirovali ma k tomu v podstate moje deti, ktoré to takisto nepoznajú. Tak som si povedala, prečo nie. A pustili sme sa do toho s kolegynkami. Sprievod sa začal babičkinou rozprávkou, ktorá deťom prezradila, ako to vlastne s lampiónmi a svätým Martinom je. Lampiónový sprievod sme nazvali podľa svätého Martina preto, že to bol človek, ktorý šíril dobro, pokoj, lásku medzi ľuďmi a preto aj my dnes chceme symbolicky pomocou tých svetielok v lampiónoch šíriť jeho posolstvo ďalej. Potom už nasledoval hlavný bod programu a deti mohli konečne rozsvietiť svoje lampióny, ktoré si buď kúpili alebo vlastnoručne vyrobili. Dlhočizný sprievod sa potom vybral smerom k radnici a centrom mesta sa vrátil späť do parku. Tu na záver programu deti ešte potešil mini ohňostroj. Sprievod však nebol iba o lampiónoch, jeho súčasťou bola aj zbierka hračiek s názvom Daruj hračku chorému kamarátovi. A je to vlastne pre deti, ktoré sú hospitalizované na detskej klinike Ústrednej vojenskej nemocnice tuto v Ružomberku. A každé dieťa by malo sa vzdať nejaké alebo darovať svoju jednu hračku v prospech chorého kamaráta, ktorý je v nemocnici. Zbierku vymyslelo a pripravilo Materské centrum Nevedko a to, že sa konala práve počas sprievodu, malo svoj dôvod. Myšlienka sa zrodila spolu vlastne s myšlienkou sprievodu svätého Martina s celkovým týmto poslaním, kde vlastne on sa tiež rozdelil so svojimi vecami a keď sme to my ako Materské centrum sa snažili preniesť na svoje podmienky, tak nám to tak vyšlo. Organizátori budú radi, keď sa z podujatia stane tradícia a už dnes je isté, že lampiónový sprievod si svojich priaznivcov našiel. Svedčí o tom aj fakt, že v blízkom papierníctve boli všetky lampióny vypredané.